Dobrý deň, moje meno je Ladislav Šosták a pracujem ako realitný makler. Toto video je pre tých z vás, ktorí v roku 2020 nadobudli nehnuteľnosť, či už je to byt, dom, pozemok alebo nebytový priestor. Zo zákona vám vyplýva povinnosť zaplatiť miestnu daň obci alebo mestu, v závislosti od toho, kde sa táto nehnuteľnosť nachádza, a k tomu je nevyhnutné podať daňové priznanie. Pozor! Toto daňové priznanie však musíte podať najneskôr do 31. januára na mestskom alebo na obecnom úrade. Daňové priznanie podávajú len tí, ktorí nie len majú podpísané kúpne zmluvy z roku 2020, ale taktiež sa v roku 2020 stali aj vlastníkmi na katastri nehnuteľnosti. Čo sa týka daňového priznania, tak tlačivo nájdete na stránke košice.sk v sekcii občan a žiadosti. A pri vyplňaní tohto daňového priznania vypisujete rôzne špecifikácie o vašej nehnuteľnosti, ako je druh, lokalita, výmera a podobne. A na základe týchto údajov vám úrad vypočíta výšku dane a následne vám pošle šek na úhradu. Toto daňové priznanie však vyplňate len prvýkrát po nadobudnutí nehnuteľnosti. Ďalšie roky vám už potom chodí tento šek automaticky s rovnakou výškou. V podstate v dnešnej dobe máte len dve možnosti, ako toto daňové priznanie viete podať, a to poštou alebo elektronicky. Pri elektronickom podaní však musíte mať kvalifikovaný elektronický podpis. Takže toľko v skratke k dani z nehnuteľnosti. Ak by ste mali akékoľvek otázky k tejto téme alebo by ste potrebovali s niečím poradiť, tak pokojne ma kontaktujte, či už telefonicky alebo správou, a veľmi rád vám pomôžem. Takže majte pekný deň a ahoj.